Takže čaute, vítam vás pri mojom ďalšom videu a dnes to bude o tom, ako stiahnuť a nainštalovať The Walking Dead Season 1. Takže prídete do Google, dáte si do Pirate Bay, stránka bude v popisu videa, môžete aj toto, to je jedno, dáte si tam The Walking Dead. Tak, dáte si, že najviac stiahovaní. A tu by malo byť, počkajte, dajte si tu na hry. Tak. A tu je to, toto The Walking Dead epizód 1, 2, 3, 4, 5, toto full game non-steam. Toto bude tiež v popisu videa a dáte, že get this torrent. Musíte mať torrent iba. No, a teraz. Ja to stiahovať nebudem, lebo už to mám. A teraz prídete, tam kde ste si to uložili, si to otvoríte a dáte si toto. Walking Dead Non-Steam, si to otvoríte, dáte spustiť. Uložíte si to tam, kde vy chcete, tam tu. Dáte install. Keď to bude nainštalované, tak sa k vám vrátim. Takže už to máme nainštalované. Teraz krekovať to netreba. Iba ja vám ukážem, ako si dať češtinu do tej hry. Takže zase musíme ísť do Google a dáte si ulož to. Dáte si The Walking Dead. Tu je. Toto si dáte. No a dáte stáhnuť. Ja už to stiahnuté mám. Takže otvoríte si to. Tu zavrieme. No a tu máte epizóda 1. Áno. Další. Tam, kde to máte nainštalované. Walking Dead, další, začít. Dobre. Ďalší start. Tak to zrobíte s ďalšími, tak presne isto. Dobre, to by malo byť všetko z dnešnej epizódy. No, tutoriálu. Dajte odber, like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.